Písať som začala kvôli pretlaku v hlave. A najmä preto, lebo už ako dieťaťu sa mi viackrát stalo, že som sa nedokázala vyrovnať s niektorými situáciami, ktoré sa bežne v živote dejú. S nespravodlivosťou, s krivdou, s nešťastiami a podobne. A ja som introvert. Takže vždy, keď sa niečo takéto udialo aj v rodine, a napríklad otec mi zomrel ešte, keď som bola ako dieťa. Vždy som to musela nejakým spôsobom spracovať v sebe. Hľadala som v podstate riešenia, za akých okolností by sa táto situácia, ktorá bola v realite neriešiteľná, dala vyriešiť. A vlastne týmto spôsobom som sa dostala k tomu, že som si začala vytvárať, vymýšľať príbehy, kde tie skutočné situácie pokračovali a skončili sa dobre za nejaké okolnosti, ktoré som ja rozpracovala. V jednom zo svojich rozhovorov povedala, že písať môže každý, ale nemôže očakávať, že ho bude aj každý čítať. Písanie jej zmenilo život. Nielen literárny, ale aj osobný. Vďaka literárnej súťaži Rojsová revúca, mimochodom na jej vyhodnotenie vôbec neplánovala ísť, spoznala ľudí, medzi ktorými sa cítila ako medzi svojimi, lebo jej rozumeli. V blízkom okolí, v rodine i v práci túto podporu necítila. Pred 30 rokmi tu vznikli priateľstvá, ktoré pretrvávajú dodnes. Osudu je vďačná aj za najväčšiu šťastnú náhodu, pretože práve na Rojsovej revúcej sa vtedy dvaja úplne neznámi ľudia z rôznych kútov Slovenska spoznali a neskôr spojili svoje životné cesty. Nenadarmo sa hovorí, to nevymyslíš, to je život. A život Alexandry Pavelkovej je plný fantázie. Fantázia je súčasťou toho, že máte z niečoho strach, keď idete do neznáma, pretože si vymýšľate váš mozog alebo vaša fantázia si vlastne dosadzuje všetky možné nebezpečenstvá, ktoré vám hrozia a tým pádom si dávate väčší pozor, ako keby ste do toho išli bez rozmyslu ako rozprávkový, neboj sa. Ale fantázia sa u človeka prejavuje ako vyslovene, že záchranný životný prvok vo veľmi mnohých oblastiach. Keby sme nemali fantáziu, nemáme žiadny pokrok, pretože fantázia je zodpovedná za to, že sa vymýšľajú nové lieky, nové prístroje, nové technológie. Už len to koleso si musel najprv niekto predstaviť. Je človekom s hlbokým vnútorným prežívaním, ktorý energiu čerpá z prírody a mačky sú jej spoločníčky v reálnom aj v knižnom svete. Fantastika ju úplne pohltila a je súčasťou jej životného štýlu. Ja si neprivlastňujem fantáziu, tá by mala byť súčasťou života každého človeka a prejavuje sa naozaj skutočne v absolútne rôznych podobách. Ja mám to šťastie, že ku mne prišla tá fantázia týmto spôsobom a že som sa naučila, lebo to tiež nejde zo dňa na deň, že som sa naučila pracovať s ňou tak, aby tie moje fantázie mohli urobiť radosť alebo mohli sa z nich poučiť aj iní ľudia alebo aspoň pobaviť.